Jo, takže dneska je tam pri ďalšom videu a dneska tu mám súťaž o pandaniny, frostíny. Môže to ktokoľvek vyhrať, zaroba to 2,6 miliónov, stojí to 64 miliónov. Pridám si vás za frenda a v ďalšom videu vás vylosujem a napíšte do komentárov, aká sa voláte v Robloxe, samozrejme. Som takýto krásny medvedík. A môžete toto vyhrať, takže píšte do komentárov vaše niky v Robloxe. A ja si takoho vyberiem a mu to dám, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite. A teda, keď to chcete vyhrať, musíte mať odber a like na tomto videu, dobre? Takže uvidíme sa na tej súťaži. No akože nevidíme, lebo ešte teraz vám poviem, že mám celkom dobré veci. Tu mám Saura, Black Hole Gold, celkom dobré veci. Tu mám Zombie 2, viem, že to je najsilnejšie, ale celkom dobre mám. Takže ak to chceš vyhrať, klikaj na odber, na like a vidíme sa pri videu súťaži.